Vedel si, že prvé mlieko kozy po pôrode môže obsahovať až 100-krát viac protilátok než bežné mlieko? Tento zázrak prírody sa volá kolostrum a často sa využíva ako doplnok výživy. Kolostrum obsahuje laktoferíny a imunoglobulíny, ktoré môžu významne podporovať obranyschopnosť tela. Prítomné rastové faktory môžu stimulovať regeneráciu svalového tkaniva a podporiť zotavenie po náročnom fyzickom výkone. Navyše, bioaktívne látky v kolostre vedia podporiť zdravú črevnú mikroflóru a znižovať priepustnosť čriev, čo potvrdzujú aj mnohé experimentálne štúdie. Kolostrum funguje komplexne, posilňuje imunitu, podporuje regeneráciu svalov a chráni tráviaci trakt. Proteomická analýza kozích kolostier odhalila 898 proteínov, pričom 117 proteínov môže ovplyvňovať ľudský metabolizmus a imunitnú odpoveď. To robí kozie kolostrum zaujímavým doplnkom výživy pre zdravie aj regeneráciu. Vzhľadom na prax a rôznorodosť trhu odporúčam u výrobcu pri výbere kolostra overovať obsah kolostra, či ide o 100% kozie alebo kombinované. Forma spracovania je tiež kľúčová. Šetrné sušenie alebo liofilizácia zachováva bioaktívne látky, zatiaľ čo vysoké teploty ich zničia. A napokon sa uistí, že použité kapsule sú enterosolventné, teda odolávajú žalúdočným kyselinám a uvoľňujú účinné látky až v črevách. Kolostrum. Malá dávka, veľký imunitný bonus. Skúšal si niekedy doplnky s kozím kolostrom? Ak áno, aké si mal skúsenosti? Podiel sa v komentári.